Dobrý deň. Pustili ste si infowebinár Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže na tému inovatívne vzdelávacie prostredie v spojení s princípmi konceptu trieda budúcnosti. Moje meno je Alica Zajacová a som z odboru digitálnej transformácie. K tejto téme som si prizvala hostia Mariana Kireša z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, Dobrý deň. ktorý je v rámci národného projektu DIDEDu členom pracovnej skupiny k vzdelávaciemu prostrediu. No, trieda budúcnosti, to je taký pojem, že fúha, však prečo by som sa o tom mal baviť, veď to je budúcnosť. Ale je to naozaj tak? Triedy budúcnosti sú tak vzdialené? O čom to teda, No Marian, je? iste má zmysel o nich rozprávať už dnes. Triedou nechápeme iba kmeňovú učebňu, ale jazykové laboratórium, počítačovú učebňu, ale aj školský dvor či skleník. Do prezenčného priestoru sme pridali online vzdelávacie priestory a teda takto hovoríme o vzdelávacom prostredí. Tak ako dobre vybavené pracovisko lekára, kuchára, majstra, aj učiteľ potrebuje kvalitné pracovisko, aby dokázal svoje majstrovstvo. Očakávame teda od vzdelávacieho prostredia, ktoré má spĺňať nové výzvy, aj nové podmienky, ktoré v ňom potrebujeme vytvoriť. Klasická učebňa v podstate vytvárala priestor na to, aby sa učiteľa a žiaci navzájom videli a počuli. Žiak, aby mal kancelársky stôl na prácu s učebnicou a pracovným zošitom. Dnes prirodzene očakávame využitie digitálnych technológií, prácu v skupinách, bádateľské prístupy, objavovanie, sebarozvoj, rozvoj kritického myslenia a mnohých ďalších zručností a preto prirodzene aj to prostredie potrebujeme zmeniť. Už sú v dnešnej dobe nejaké koncepty, o ktorých sa uvažuje? Áno, koncept triedy budúcnosti tu už existuje niekoľko rokov a preberáme ho z takej európskej iniciatívy, ktorá vznikla v roku 2012 z konceptu Future Classroom Lab. A môžeme tento koncept chápať ako výzvu pre školy k tomu, aby prehodnotili úlohu pedagogiky, technológií a dizajnu vzdelávacieho priestoru. A práve táto trojkombinácia je dôležitá, aby naše vyučovanie mohlo byť práve o spolupráci, o komunikácii, o rozvoji činnosti, tak ako si aj ty, Marian, spomínal. A práve v rámci toho boli identifikované prístupy, ktoré boli združené do 6 oblastí vzdelávacích zón, ktoré nám môžu pomôcť vo vzdelávacom procese, na ktoré by sme sa mali sústrediť. A jedna z nich je bádanie. Čiže žiaci by mali mať možnosť vo svojom vzdelávacom prostredí bádať, objavovať, overovať si informácie. Práve tento prístup im pomáha k rozvoju kritického myslenia, lebo je dôležité zamyslieť sa nad tým, že či naozaj informácia, ktorú používam, či je korektná a správna. A k tomu im vedia pomôcť či už meracie prístroje, ale zároveň aj prístup k samotnému internetu a počítače. Čiže toto sú technológie, ktoré by mali mať k dispozícii V tejto v zóne. tejto zóne. Ďalšia zóna je zóna Create. Vieme, že deti sú veľmi aktívne a práve vytvárať a tvoriť niečo je pre nich práve to atraktívne. A aktuálne každý chce byť youtuber, takže na toto sa vieme veľmi pekne chytiť a umožniť im, aby mohli vytvárať vlastné digitálne obsahy. Ale nie je to len o tom. Môžeme mať aj sústruh, ku ktorému si v rámci aplikácie, programu vedia naprogramovať, čo chcú vyrobiť, navrhnú si súčiastku. Ďalšia zóna je zóna prezent, teda prezentácia. Samozrejme niekedy sklzneme do tých anglických výrazov. A túto zónu my štandardne poznáme, že je to tabula pred lavicami, ale nemusí to tak byť. Môže to byť zóna na schodisku, môže to byť chodba, môže to byť kľudne altánov, ktorý máte vonku v exteriéri. Ale ide o to, že aby sa aj v tejto zóne cítili deti bezpečne. Táto zóna má vytvárať priestor práve aj na rozvoj diskusie. Takže pri tvorbe takéto zóny treba aj na toto brať ohľad. Ale možno nejde iba o prezentujúceho, ale aj o toho aktívneho diváka. Áno, práve toho podporí, ak sa bude aj on cítiť komfortne v tom, že sa zapojí do diskusie. A možno aj tu častokrát vieme pripojiť aj tablety, ktorými vedia interagovať a nemusí to byť naozaj len o hlásení. A to už si mi pekne nahral na ďalšiu zónu interakt alebo interakcia, kde nám vie práve táto zóna pomôcť v tom, aby sme zapojili všetkých žiakov.
Je to výzva v dnešnej dobe naozaj zapojiť celú triedu a aby ste nekomunikovali len s tými 2 najaktívnejšími. A práve v tomto vám vedia digitálne technológie a rozloženie triedy pomôcť. Čiže ako náhle sa dieťa cíti komfortne v bezpečnej zóne, tak vieme či už na tabletoch, notebookoch, počítačoch im spustiť aplikáciu, ktorou sa vedia zapojiť do diania, vedia hlasovať, vedia vyjadriť svoj názor a či už je to pod rúškom anonymity, už podľa toho, ako to komu vyhovuje. Pre učiteľa je to určite užitočné, aby zistil úroveň vstupných vedomostí, možno záujmu, možno toho, kam tie deti chcú smerovať. Ďalšiu zónu máme spolupráca alebo exchange, čo je v dnešnej dobe nevyhnutné. Naozaj, že chceme, aby deti spolupracovali. Tu sa práve orientujeme aj na projektové učenie a v tejto zóne potrebujete, aby ste veľmi rýchlo a flexibilne dokázali zmeniť triedu na skupinky, aby deti vedeli pracovať spolu, komunikovať a zároveň vďaka technológiám vieme stierať rozdiely, že nebyť len fyzicky, ale vieme sa prepájať a spolupracovať aj online. A pre mňa výnimočná zóna je sebarozvoj, čo si myslím, že trošku sme možno zanedbali, alebo až toľko sa o tom nerozprávalo, ale veľmi v tejto dobe je to dôležité, aby sme dbali práve na individuálny prístup a na to, aby žiaci mali možnosť zamyslieť sa a spraviť aj sebareflexiu. Aby mali bezpečný priestor, kde sa budú oni cítiť komfortne, na to, aby mohli dobehnúť možno to, čo zameškali. Alebo ak ho niečo zaujme, tak si sadnem, doštudujem si, ale má to byť miesto, kde budem naozaj chcieť byť a nebude mi to prekážať, že robím individuálne a možno nerobím práve v skupinke, ale aj učiteľ ma vie dať na to miesto, aby som sa možno aj ukludnil, ale zároveň to nebude nejaké miesto hanby, ale bude to niečo pre mňa výnimočné a niečo, čo ma posunie dopredu. Takže toto sú v skratke zóny, oblasti, ktoré si myslíme aj teda, čo výskum dokazuje, že áno, je to možno správna cesta, ktorou by sme sa mohli posúvať. Zároveň nechcem, aby ste to brali, že tieto zóny sú teraz fixne dané a musíte mať v triede všetkých 6 zón. Ako som sa snažila aj naznačiť, napríklad zóna prezentácia, môžete ju mať kdekoľvek. Rovnako aj zónu na sebarozvoj, môžu to byť tulivaky alebo myslím povedať, že skrinky, ale koje niekde na chodbe, kde si nájdu svoj priestor. A je len na vás, ako sa rozhodnete, aké zóny chcete využívať, aké oblasti rozvíjať. Ja som tu tak popísala tie naše zóny, oblasti, ale prečo by škola mala chcieť vôbec túto zmenu? Prečo by mala zmeniť svoje vzdelávacie prostredie? Pretože sa zmenilo vzdelávanie. Internet, už som spomínal, umelá inteligencia, digitálne technológie, ale aj potreba rozvoja žiackych zručností pre budúce povolania, ktoré ešte dnes neexistujú. Pretože chceme personalizovane vzdelávať. Nám v triede nesedí 25 rovnakých detí. Deti majú rôzne vstupy, rôzne očakávania a rôzne vzdelávacie cesty. Aby učiteľ toto vedel naplniť, potrebuje alebo môže práve využiť jednotlivé vzdelávacie zóny. Čas, ktorý deti trávia v škole, má byť zmysluplný. Má to byť pohoda, ktorú si spomínala, má to byť bezpečnosť, ale má to byť aj to, aby sa posúvali v živote, aby sa našli. A možno nedanú chvíľu všetci chcú niečo merať, chcú objavovať. Možno naozaj potrebujú zónu pre sebarozvoj, možno pre nejakú interakciu, čo mi príde úplne prirodzené, ak poznám deti, ktoré sa s rôznym zázemím, s rôznymi vstupmi stretnú v jednej triede, v jednej školskej skupine. Zoberme aj to, že na rozvoj zručnosti potrebujeme nové vyučovacie metódy. Spomínal si nejaké hlasovacie zariadenia, nejaké okamžite spätné väzby, hovoríme o formatívnom hodnotení. Áno, potrebujeme technológie, aby som ich mal po ruke, aby boli spoľahlivé, aby sme ich každodenne používali. No čo keď nemám toľko tých technológií? Áno, tak práve o tom je to, aby sme triedu rozdelili na niekoľko zón súčasne, poviem na začiatok 2-3, a práve využili to, že mám možno pomôcť iba pre jednu skupinovú prácu, tak ostatná časť triedy pracuje v inej skupine, možno rieši nejaké numerické časti, možno vyhľadáva informácie, možno pripravuje nejakú prezentáciu, vystriedajú sa počas vyučovacej hodiny a využijem aj to menšie množstvo učebných pomôcok, ktoré aktuálne na škole máme.
obrovským benefitom, ktorý vidím, že vzdelávacie zóny sú zostavené z flexibilne usporiadateľného nábytku, čiže dnes to vyzerá trieda takto, ale zajtra, alebo už na ďalšej vyučovacej hodine, vieme preusporiadať ten nábytok do nového usporiadania, aby vyhovovalo novému cieľu, novému postupu výučby. Vidíme potenciál vzdelávacích zón, priestor pre aktívnu prácu žiaka, pre kreatívne učenie a prácu učiteľa, ale čo by teda mala robiť škola? Ako postupovať, aby sme vybudovali triedy budúcnosti? Tak už aj podľa toho, ako o tom rozprávame, tak vidíme, že naozaj ten koncept je veľmi komplexný a obšírny a naozaj treba ho vnímať aj z pohľadu nového kurikula, z pohľadu dynamicky sa rozvíjajúceho technologického trhu, ale naozaj do tohto konceptu treba zahrňať a počítať aj s mnohými stakeholdermi, či už so žiakmi, učiteľmi, rodičmi, potenciálnymi partnermi. A my sa práve preto aj na ministerstve snažíme pripravovať pre vás materiály, inšpirácie, prekladať veci či už zo zahraničia, ale hľadať aj partnerstvá v rámci našich možností. A práve tieto materiály budete môcť aj nájsť na našej web stránke Digitálne vzdelávanie, alebo teda na stránke Minedu a podstránka Digitálne vzdelávanie. Neskôr vám zazdielame aj QR kód k tomu. Ak však mám zhrnúť tento proces, tak by som to zhrnula do takých 4 základných krokov. Prvá je motivácia, čiže na začiatku potrebujete mať práve ten zápal a vedieť, prečo to chcem. Ideálne mať k tomu ešte 1-2 ľudí, ktorí vás na tejto ceste budú podporovať. V ďalšom kroku si potrebujete zanalyzovať, čo všetko potrebujem, aké možnosti naša škola má, a kde všade viem nájsť inšpirácie. Rovnako opäť môžete využiť náš web, kde my sa aktuálne snažíme vám priniesť aj materiál k tomu, čo je ten základný technologický štandard, ktorý by mala trieda budúcnosti mať. Tretím krokom sa dostávate do plánovania. Plánovanie, tvorba projektového plánu, tvorba projektového tímu. Tu už potrebujete naozaj motivovať širšiu skupinku. V tejto fáze ja by som odporúčala obrátiť sa možno aj na niektorých odborníkov, architektov, ktorí vám možno vedia dať pár tipov, ako viete veľmi pekne upraviť vaše priestory. Lebo pre vás, vy ste odborníci na vzdelávanie a možno, že naozaj tých odborníkov treba nechať robiť to, čo vedia. A keď máte to všetko pekne pripravené, viete sa posunúť do ďalšej fáze implementácie. A v tejto fáze by som vyzdvihla jeden z takých dôležitých krokov a to je práve podpora učiteľov a vášho tímu, ktorí do toho celého s vami pôjdu. Viete sa obrátiť či už na ministerstvo, tak aj na Národné centrum pre digitálnu transformáciu vzdelávania, NCDTV, opäť aj link nájdete na konci našej prezentácie, alebo NIVAM. Čiže aj my sa pripravujeme, alebo tieto inštitúcie pripravujú vzdelávania, aby ste vedeli využívať jednotlivé prístupy. A v rámci ministerstva a celého tohto projektu vzdelávaciemu prostrediu plánujeme vytvoriť 3 tréningové centra, ktoré budú pre vás k dispozícii, či už pre vás ako učiteľov, aby ste si prišli vyskúšať technológie a vyskúšať si nové inovatívne prístupy. Rovnako tam budete môcť prísť svojou triedou a dať si priamo hodinu s odborníkmi alebo pod dohľadom. Takže verím, že v blízkej budúcnosti sa aj k tomuto dostaneme a budete môcť tieto miesta využívať. Mariana, viem, že aj vy ste súčasťou niektorých takýchto projektov. Tak vieš nám niektoré priblížiť? No, tak pre mňa prvýkrát bola skúsenosť so základnou školou BEST v Trnave, základnou školou Pavla Horova a Michalovciach. To sú určite prvé lastovičky, kde sa týmy na školách pustili do úžasnej práce, že zmenili svoje prostredie, zmenili kmeňové učebne, zmenili prístup k vzdelávaniu. Ja osobne pomáham alebo participujem na tom, aby sa menili triedy Gymnázium Moldava, Gymnázium Krompachy, Rožňava, Košické gymnázia, kde sa snažíme komunikovať s učiteľmi, s vedením školy a robiť tú odbornú pomoc.
práve tak, ako si spomínala, dôležitá je tá motivácia, aby tí učiteľe chceli zmenu. Aby si nadizajnovali priestor, ktorý budú používať. Aby nekupovali niečo, alebo neobstarali niečo, čo nepotrebujú, nebudú využívať, alebo nie na účel, v ktorom je ten priestor dobrý. Takže kľúčové pre nás je ten tím ľudí na škole. Osvedčilo sa napríklad to, že sa spoja učiteľia troch predmetov, fyzika, chémia, biológia alebo jazyky a vytvárajú si prostredie, ktoré naozaj bude plnohodnotne využívané počas školského roka vzhľadom na tú kapacitu. Ten priestor sa dá využívať na mimoškolské aktivity, na prezentáciu školy. Takže ak sa do toho investuje čím viac energie, tým viac úspechu to dokáže pomôcť. Takže prvé lastovičky tu už máme, sú tu reálne učebne, niektoré zábery vidno na snímkach alebo na tých modeloch, ktoré ukazujeme. A samozrejme ďalej je to o tom, že aj my sa budeme snažiť ako fakulty pripravujúce budúcich učiteľov v tých tréningových centrách už produkovať alebo vypúšťať do praxe ľudí, ktorí majú skúsenosti s výučbou v takýchto vzdelávacích priestoroch. Takže neexistuje jedno usporiadanie, ktoré by bolo vhodné pre každú školu. Myslím si, že nie, pretože školy to majú robiť pre svoje vlastné potreby. Poznajú svojich žiakov, vedia, akým štýlom chcú učiť, vedia, kam chcú školu posúvať, v čom chcú byť dobrí a preto nech si vyberú tie vzdelávacie zóny v takom rozsahu pre taký počet žiakov, ako oni potrebujú. Takže možnosti, ktoré prináša inovatívne vzdelávacie prostredie, sú naozaj nekonečné. A je len na vás, ktoré si vyberiete, ktorú cestu, ktoré prístupy, ako sa s tým popasujete. U nás nájdete inšpirácie, nájdete materiály, takže sledujte Minedu, nájdete nás aj na Facebooku, rovnako stránku NCDTV. Veľmi radi vám pomôžeme, pretože vnímame potenciál podnetného prostredia pre rozvoj zručností, personalizované vzdelávanie, ale aj pre zaujímavú kreatívnu prácu učiteľov. Držíme vám palce a tešíme sa na spoluprácu. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.